Vitajte na našom kanáli. Toto video je venované sade Metaforza 2. Ukážeme vám, ako ju nainštalovať a nastaviť krok po kroku. Sada obsahuje základnú jednotku Metaforza 2 pre montáž na DIN konektor, 3 pohybové senzory, 2 senzory úniku, 4 senzory polohy dverí alebo okien, 4 teplotné senzory, napájací zdroj a krátky návod, ktorý obsahuje QR kódy na pripojenie k zariadeniu. Modul Metaforza 2 obsahuje nasledovné: 10 relé výstupov na pripojenie zariadení ako napríklad lampy, žalúzie, ventily na ovládanie kúrenia a vody, garážové dvere, zámky a elektrické ohrievače. 4 nastaviteľné výstupy pre pripojenie stmievateľných svetiel. 24 vstupov na pripojenie tlačidiel, spínačov, senzorov okien a dverí, senzorov pohybu, senzorov úniku. Port na pripojenie až 8 senzorov teploty. CAN-bus zbernicu na pripojenie ďalších zariadení a senzorov. Ethernetový port na pripojenie k internetu. Namontujte zdroj napätia na jednotku Metaforza 2 do elektrickej skrine, pripojte zdroj napätia, internet, tlačidlá, senzory a zariadenia. Pre detailný návod, ako zapojiť rôzne elektrické zariadenia do modulu Metaforza, navštívte odkaz v pravom hornom rohu alebo v popise videa. Odporúčame vám namontovať 2 samostatné ističe. Jeden pre zariadenia a jeden pre zdroj napätia Metaforza 2. Ak chcete napojiť dodatočné moduly, zapojte ich do zbernice CAN-bus. Dôležité, zariadenia ako napríklad žalúzie môžu byť poškodené, ak je napätie dodávané v ten istý moment zároveň do otváracieho a zatváracieho kanála. Pripojenie zariadení do výstupov ešte pred ich nastavením sa neodporúča. Priveďte napätie do jednotky Metaforza bez toho, aby napätie pokračovalo do zariadení. Uistite sa, že kontrolka na module je zapnutá, rovnako tak aj svetielka na Ethernet konektore. Do svojho smartfónu alebo tabletu si nainštalujte aplikáciu Larnitech. Pre stiahnutie použite QR kód, ktorý nájdete v návode. Po nainštalovaní a spustení aplikácie stlačte menu Connections a naskenujte QR kód z návodu. Teraz môžete nastaviť vstupy a výstupy. Vstúpte do prídavného menu a aktivujte režim Edit stlačením tlačidla Edit Mode. Znova vstúpte do prídavného menu a stlačte tlačidlo Setup. V záložke Modules môžete zobraziť a nastaviť vstupy a výstupy pripojené k zariadeniu. Stlačte ikonu Settings pre daný modul a v mene vyberte Outputs Config. V menu následne vyberte typ zariadenia a jeho parametre. Napríklad môžete zvoliť žalúzie a nastaviť čas ich otvorenia alebo zvoliť ventil na kontrolu ohrevu a vybrať jeho typ. Normálne otvorený alebo normálne zatvorený. Uložte zmeny a následne skontrolujte funkciu zariadenia. Vstupy nastavte rovnakým spôsobom a následne ich funkciu otestujte. Teraz nastavte a otestujte prídavné moduly. Potom je možné vytvoriť rôzne oblasti a priradiť k nim jednotlivé zariadenia. Uistite sa, že ste v režime Edit, potom otvorte menu oblastí a vytvorte novú oblasť. Následne dlhým stlačením a presunutím zariadenia do menu oblastí môžete zmeniť umiestnenie zariadenia do inej oblasti. Vytváranie oblastí a presúvanie zariadení medzi oblastiami je tiež možné cez ponuku Setup a záložku Structure. Dlhé stlačenie ikony otvorí menu, z ktorého je možné nastaviť dané zariadenie. V karte General je možné nastaviť názov zariadenia, pridať hlasový príkaz, zmeniť ikonu zariadenia alebo ho pridať medzi obľúbené. V sekcii Auto je možné nastaviť automatizáciu zariadenia a jeho parametrov. V sekcii Schedule je možné nastaviť plán zapnutia a vypnutia zariadenia, vrátane synchronizácie zariadenia s východom a západom slnka.
Napríklad vonkajšie svetlá sa dajú zapnúť 1 hodinu po západe slnka a vypnúť o 23:00. Sekcia Switches umožňuje priradiť tlačidlá k zariadeniu. Najprv stlačte fyzické tlačidlo, ktoré chcete používať, aplikácia ho zobrazí, následne stlačte PIN a uložte zmeny. Teraz dané tlačidlo ovláda dané zariadenie. Sekcia Switches obsahuje aj špeciálne nastavenia tlačidiel. Môžete im priradiť funkciu na dvojité alebo trojité stlačenie. Napríklad hlavné osvetlenie bude ovládané jedným kliknutím tlačidla. Dvojité stlačenie zapína iné osvetlenie. Trojité stlačenie zapína LED podsvietenie miestnosti. Týmto spôsobom môžete mať jedno tlačidlo až 3 rôzne funkcie. Rovnakým spôsobom je možné pripojiť ovládanie kúrenia k senzoru teploty, vodovodných ventilov, k senzorom úniku. Zvoľte nastavenia ventilu kúrenia a otvorte sekciu Sensors, kde si vyberiete jeden alebo viacero senzorov teploty, ktoré budú zodpovedať za danú oblasť. V sekcii Automatization je možné nastaviť týždenný plán kúrenia. Po uložení nastavení bude kúrenie automaticky udržovať predom zvolenú teplotu. Ďalej je možné vytvoriť svetelné scény. V prídavnom menu vyberte príslušnú ikonu. V sekcii General zadajte meno scény. V sekcii State pridajte vami zvolené svetlá a nastavte ich stav. Ak je potrebné, je možné k nim priradiť tlačidlá v sekcii Switches. Potom uložte scénu. Ak teraz danú scénu aktivujete, svetlá sa automaticky presunú do stavu, ktorý je v scéne nastavený. Týmto spôsobom si tak môžete vytvoriť svetelné scény pre rôzne situácie, ako napríklad pre čítanie kníh alebo sledovanie filmov. Ďalej nastavíme automatizáciu. Povedzme, že chcete, aby sa svetlo na chodbe vyplo v prípade, že za posledných 10 minút nezaznamenalo žiaden pohyb. V nastaveniach svetla zvolíme sekciu Automation. Autoperiod označuje čas, počas ktorého automatizácia nefunguje, pretože bolo zariadenie manuálne ovládané. Napríklad, ak svetlo na chodbe ručne alebo pomocou aplikácie zapneme, automatizácia nebude počas tohto intervalu fungovať. Tento parameter sa nastavuje podľa funkcie zariadenia, v našom prípade to bude 5 minút. Potom aktivujeme automatizáciu číslo 4, vypínanie je založené na dátach zo senzoru pohybu. V nastaveniach automatizácie vyberte senzor pohybu, prach jeho citlivosti a čas 10 minút. Uložte zmeny. Pri ikone zariadenia sa ukáže malá ikona A, ktorá nás upozorňuje, že zariadenie je automatizované. Teraz sa svetlo po 10 minútach bez pohybu vypne. Pre integráciu s hlasovými asistentmi aktivujte funkciu ovládania hlasom v nastaveniach daného zariadenia. Je taktiež nutné pripojiť hlasového asistenta k systému Metaforza 2. Návod na toto pripojenie je v prídavnom menu. Novopridané zariadenia si Siri a Google Assistant aktualizujú automaticky, zatiaľ čo Alexa potrebuje dostať príkaz Discover New Devices. Pre pripojenie kamier, špeciálnych zariadení, klimatizácie alebo na aktualizáciu systému použite LT Setup panel. Pre viac informácií navštívte odkaz v pravom hornom rohu videa alebo v popise videa. LT Setup môže byť otvorený a upravovaný aj na diaľku, bez nutnosti byť doma. Každý deň je vykonávaná úplná záloha všetkých nastavení systému. Je synchronizovaná na cloud, takže obnovenie systému je možné niekoľkými klikmi.
Zariadenie pre pripojenie na cloud nepotrebuje žiadne špeciálne nastavenia. Aplikácia automaticky vytvorí spojenie s cloudom. Pokiaľ sa v hociktorom kroku inštalácie vyskytli problémy, využite našu dokumentáciu na wiki.larnitech.com alebo kontaktujte našu technickú podporu. Naši špecialisti majú možnosť pripojenia sa k vášmu zariadeniu na diaľku, skontrolovať parametre systému a pomôcť vám s vašim problémom na diaľku. Ďakujeme vám za vašu pozornosť. Vidíme sa na budúce.